Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu a keď si chcete vyrobiť jednoduchý hranolček na pastovanie medu doma, tak pozerajte ďalej. Pastovaný med je v podstate proces, kedy sa kryštáliky v mede, ktoré sa začínajú tvoriť pri kryštalizácii, rozbijú na jednotlivé maličké kryštály a med zostane taký krásne vláčny, pastovitý, vynikajúci na chlieb. Úplne najjednoduchší prípravok je obyčajný drevený hranolček, ktorý sa upevní do vrtačky, s ktorým sa dá pastovať takto med. Je to vyskúšané, funguje to veľmi dobre. Ja osobne takto pastujem už tretí rok. Vždy je to ten prvý jarný med, kde je veľká príjme z repky, kde by to inak stúhlo na kameň v podstate za 2-3 týždne, takto sa dá krásne vyšľahať. Na tieto hranolčeky som použil orechové drevo, ktoré som mal doma, pretože má veľmi peknú kresbu. Najvhodnejší bude asi buk, ktorý má také jemné pory, ale orech je na toto vynikajúci tiež. V podstate je to veľmi jednoduché, treba si len ohoblovať dosku, respektíve dá sa aj iba prebrúsiť, keď človek doma nemá hoblovačku a spraviť hranolčeky. Ja som robil 3 na 3, ale podľa mňa aj 4 na 4, keď máte veľké vedro, tak budú úplne fajn. Tieto moje hranolčeky som skrátil zhruba na 37 cm na dĺžku plus nejakých 10 cm na nerezový kolík, ktorý sa upína do vrtačky. Ako ste videli na začiatku videa, ja pastujem akumulátorovým skrutkovačom. Tento môj z Parksideu, z tej najvyššej rady Performance, to utiahne úplne v pohode, ale musím povedať, že vo vedre mám cca 20 kg medu iba. Tiež je dôležité, aby ste začali pastovať, keď ten med začne tuhnúť, nie keď už je úplne stuhnutý, potom to ide samozrejme ťažko. Keďže mám doma tento starý historický sústruh, tak som ho samozrejme využil. Využil som ho na to, aby som na jednom konci vlastne vyvrtal dierku na tento nerezový kolík, použil som 8 mm a na druhom konci som vlastne zrazil hrany, aby to nespravilo v tom vedre nejaké diery alebo aby sa to nezničilo, aby nezostali triesky z toho. Ja vlastne pastujem v nerezovom vedre, z ktorého sa to dá potom veľmi pekne aj čapovať, ale musí to byť ešte také relatívne tekuté, nesmiete čakať, až to bude veľmi tuhé. Tento rok som prvýkrát robil aj ochutený med, používal som škorecu 10 gramov na 1 kg a musím povedať, že tento hranolček to dokáže tiež veľmi dobre vymiešať a tú škoricu zamiešať všade. Inak ak by ste chceli robiť ochutené medy, tak si myslím, že vždy ten med musí byť pastovaný, pretože v každom inom kvázi tekutom mede by vám vždy tá prísada vyšla hore, tak ako všetky nečistoty v mede vždy výjdu. Hranolčeky som si na konci takto obrúsil, aby som jednak dal preč všetky spálené vlastne stopy po kotúči, ako som to rezal. A takisto, keď som aj zachytal to drevo s prstami od oleja, povedzme a podobne, tak som to všetko vybrúsil dole do pekna. Ešte jedna finta na brúsenie. Kúpte si takúto rohošku, keď chcete niečo brúsiť. Jednak ten prach pôjde vždy dole vlastne medzi tie pory a nebudete to potom šúchať, dá sa to potom jednoducho vyprašiť a drevo je vlastne stále na takom mekučkom. Takže celá výstavba bola veľmi jednoduchá a teraz už finish. Používam finish takýto, robil som na to video, je to vlastne voskový krém, alebo teda vosk krém ja to volám. Je to zmes včelieho vosku s minerálnym olejom. Pozrite si moje video, ak si ho chcete vyrobiť. Toto je pomer 1:4 a vlastne veľmi krásne to zvýrazní kresbu a veľmi dobre to ochráni a hlavne je to food safe, alebo ako sa povie, je to na styk s potravinami. Ako som to popisoval vo videu, treba to takto natiahnuť na to, nechať to zasnúť nejakých 15 minút a potom sa to vlastne suchou handrou iba vyleští do sucha. Robím to niekoľkokrát, tuto som to myslím si robil asi 3-krát v priebehu 2 dní. Ak by mal niekto záujem o takýto krém, môžete si ho kľudne odo mňa kúpiť, zvyknem ho vyrábať raz za čas v nejakých väčších množstvách, zo pár plechovíc, takže napíšte mi správu. Čo sa ešte týka tej nerezovej tyče, nezvyknem to lepiť. Keď to vyvrtám 8 mm, natlčem tam tyč 8, zvykne to držať len tak na trenie, ale dalo by sa to asi lepiť epoxidom. Takže hranolček je v podstate hotový. Veľmi jednoduché, veľmi milý projekt. Keďže mám doma laser, tak som nezaváhal a vypálil som tam takú peknú včeličku. Takýto laser je úžasná vec, lebo dá sa tam v podstate vygravírovať čokoľvek. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, dajte like, dajte si odber a pozrite aj ostatné videá. Ďakujem a majte sa a prípadné otázky mi kľudne píšte do komentárov.